Dnes si pripomíname 30 rokov od tragickej smrti jednej z najvýznamnejších osobností našich dejín, Alexandra Dubčeka. Významného predstaviteľa sociálno-demokratickej politiky nielen na Slovensku, ale aj vo svete. V zložitých časoch zjednotil národ a dal mu novú nádej a víziu. Nebol len proti niečomu, ale postavil sa za jednotiacu ideu slobodnej a sociálnej spoločnosti. A napriek zastrašovaniu sa jasne vyslovil, že spoločnosť sa môže rozvíjať iba vtedy, ak je slobodná. Zároveň však zdôrazňoval, že nestačí byť iba slobodným, ak ľudia nemajú zabezpečenú dostatočnú kvalitu života. Alexander Dubček nám zanechal hodnotový odkaz, na ktorý svojou politikou nadväzuje aj hlas sociálna demokracia. Ľudskosť, ochrana sociálne ohrozených, pomoc seniorom, rodinám, ale aj zamestnaným ľuďom musí tvoriť základ sociálno-demokratickej politiky v súčasnom svete. Jeho politika s ľudskou tvárou, schopnosť spájať a posúvať spoločnosť pred, je pre nás súčasníkov inšpirujúcim príkladom. Najmä, keď dnes na Slovensku vidíme zo strany vlády snahu rozdeľovať spoločnosť a siahať na základné ľudské a sociálne práva ľudí. Z tohto dôvodu si hlas sociálna demokracia uctí 17. november nie len ako výročie Nežnej revolúcie, ale aj silný odkaz Alexandra Dubčeka. Dovolte mi preto pozvať vás tento pamätný deň do Bánoviec nad Bebravou, blízko k obci Uhrovce, kde sa Alexander Dubček narodil, kde si na spoločnom zhromaždení pripomenieme, že sloboda a sociálne istoty nie sú samozrejmosťou.